Tschüss! Ver další video, challenge, a tentokrát je to chili, chili, chili. Čauky, krauky, chili challenge. A tu je som Roman. Čaute! Ahojte! Dobre, čiže... Oh, som jedol. Obodajte. Počkaj, tieto nie sú dobré, počkaj. Tak prepáčte, to sú zlé. Toto sú zlé, dámie páni. Až, nemám jedný to. Tieto sú dobré. On tu má záhradku s čili papričkami, ty kokoj. Move, bitch, get up the way. Ale pre nás to není nič, my to zjeme. Možno, asi. Možno pre teba. No len trošku odkusnite. Ty budeš mať spoločne s Paťom. Ty kusneš najprv, potom on. Vyzerajú tak zo šulane. Počkaj. Idem prvý. Odober si to ten. Kúchaj, aj vidno, že pálí. Pozrite sa, aké je červená, ty kokos. O, fuj. Ona motherfucker. Z boku alebo skade začneme? Zostávaj tebe. Ojaj, toto alfa červená. Motherfucker, bitch. Náš kanál, náš, náš. Ja a Alex. Tu máš. Odber si toto. Hej. On má nejakú černú. Daj sem. Madafa. Ukážim ešte raz, takže moja. Moje je úplne krásna. A on má černú, on má černú. No dobre, takže som stredne podatý. Ideš prvý. Počkaj, tu máš pitie. Ne, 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 ne. Vy si dáte, ja mi chcete pitie, ja si dám zodu. Lebo ja nie som serabo, lebo keď vás dačo šipe a dajte si sodu, tak vás to ešte viac zaštipe. Počkaj, ešte pozrúči. A to fakt? Áno. No dobre, tak fakt chcete mi neštipať. A musíš to rýchlo žuť, jasné? Počkaj, si ešte otvorím. Niečo sa to krčáš. Počkaj, ja odkúsol som. Давай!
Dajte si to druhýkrát s mliekom. Hej, aby to je lepšie. Dobre, to už by sme to ukončili. A fakt to pomohlo, už mám to ešte pes. Ty kokos, ešte to mlieko. Tak. Takže, potom to bude iný challenge.